Ahojte, ja som Karin a toto je môj nový podcast s názvom Po slovensky. Toto je prvá epizóda. Na začiatku by som sa chcela predstaviť a povedať vám trochu o podcaste. Potom vysvetlím, to znamená objasním, niektoré ťažké slová a na záver zopakujem text ešte raz, no rýchlejšie ako prvýkrát. Budem hovoriť veľmi pomaly a jasne. Ste pripravení? Poďme na to. Ahojte, volám sa Karin. Som Slovenka, pochádzam zo Slovenska, ale momentálne nebývam na Slovensku. Bývam v Taliansku, kde pracujem ako učiteľka angličtiny. Páči sa mi život v Taliansku a som šťastná, že sa môžem naučiť niečo nové o talianskom živote, kultúre a môžem jesť veľa pistáciovej zmrzliny. Tiež milujem cudzie jazyky a to je dôvod, prečo som začala učiť a robiť tento podcast. Chcem vám pomôcť so slovenčinou. Ak sa učíte nový jazyk, musíte tráviť veľa času čítaním, počúvaním, písaním a samozrejme rozprávaním. Musíte všetko robiť pravidelne. To znamená každý deň trochu. Ak sa učíte nepravidelne, nie je to efektívne. Rozumiem, že učiť sa slovenčinu nie je ľahké. Angličtina, nemčina alebo taliančina sú ľahšie, lebo existuje veľa zdrojov. Knihy, videá, seriály, podcasty. Slovenčina je malý jazyk, neexistuje veľa zdrojov. Dúfam, že vám tento podcast pomôže a budete sa učiť po slovensky pravidelne. To znamená každý deň trochu. Slovenčina je veľmi pekný jazyk. Nie náhodou sa volá slovanské esperanto. Veľa šťastia s učením. Teraz vám vysvetlím, to znamená objasním, ťažké slová. Prvé ťažké slovo je pochádzať. Pochádzam zo Slovenska znamená, že som sa narodila na Slovensku. Som Slovenka. Mám slovenské korene, slovenskú krv. Túto frázu vždy používame s predložkou z alebo zo a genitívom. Napríklad Dua Lipa pochádza z Albánska, ale býva v USA. Odkiaľ pochádzaš ty? Druhé ťažké slovo je dôvod. Dôvod je príčina alebo vysvetlenie prečo. Napríklad Jakub meškal na hodinu slovenčiny a nemal žiadny dôvod. Ďalšie ťažké slovo
je samozrejme. Mám veľmi rada toto slovo. Možno ho poznáte, možno nie. Samozrejme vyjadruje istotu. Keď sme si niečím istí, povieme samozrejme. Napríklad, poznáš túto pesničku? Samozrejme, kto ju nepozná? Ďalšie ťažké slovo je slovo pravidelne. Pravidelne znamená regulárne, napríklad každý deň, každý týždeň, raz za rok, ale stále v rovnakom čase. Napríklad, ak sa chcete učiť slovenčinu, musíte sa učiť pravidelne. Učíte sa pravidelne? Ďalšie ťažké slovo je ľahké. Ľahké je prídavné meno, teda adjektívum, a je to opozitum slova ťažké. Ľahké môže byť niečo, čo robím bez problémov, nie je to mentálne náročné. Napríklad, anglická gramatika je celkom ľahká. Nie je ťažká. Ľahké môže byť tiež niečo, čo váži málo kilogramov. Napríklad, Zuzka je veľmi ľahká. Váži len 25 kg. Ďalšia ťažká fráza je nie náhodou. Je to pekná fráza, ktorú používame, keď existuje dôvod, prečo je to tak. Nie je to náhoda, nie je to len tak. Slovenčina je veľmi pekný jazyk, nie náhodou sa volá slovanské esperanto. Dôvod je gramatika a slovná zásoba, ktorá je veľmi podobná ostatným slovanským jazykom. Súhlasíte? Posledná ťažká fráza je veľa šťastia. Túto frázu používame, keď niekomu želáme šťastie, chceme, aby bol úspešný. Hovoríme to napríklad, keď má niekto narodeniny. Veľa šťastia k tvojim narodeninám. Teraz prečítam text ešte raz, rýchlejšie. Dúfam, že budete rozumieť viac ako prvýkrát. Veľa šťastia! Ahojte, volám sa Karin. Som Slovenka, pochádzam zo Slovenska, ale momentálne nebývam na Slovensku. Bývam v Taliansku, kde pracujem ako učiteľka angličtiny. Páči sa mi život v Taliansku a som šťastná, že sa môžem naučiť niečo nové o talianskom živote, kultúre a že môžem jesť veľa pistáciovej zmrzliny. Tiež milujem cudzie jazyky a to je dôvod, prečo som začala učiť a robiť tento podcast. Chcem vám pomôcť so slovenčinou. Ak sa učíte nový jazyk, musíte tráviť veľa času čítaním, počúvaním, písaním a samozrejme rozprávaním. Musíte všetko robiť pravidelne, to znamená každý deň trochu, a ak sa učíte nepravidelne, nie je to efektívne. Rozumiem, že učiť sa slovenčinu nie je ľahké. Angličtina, nemčina alebo taliančina sú ľahšie, lebo existuje veľa zdrojov. Knihy, videá, seriály či podcasty. Slovenčina je malý jazyk, neexistuje veľa zdrojov.
Dúfam, že tento podcast pomôže a budete sa učiť po slovensky pravidelne. To znamená každý deň trochu. Slovenčina je veľmi pekný jazyk, nie náhodou sa volá slovanské esperanto. Veľa šťastia s učením. Ďakujem pekne za vypočutie až do konca. Dúfam, že ste niečo rozumeli. Pamätajte, dôležité je, že sa so slovenčinou stretávate pravidelne. Neskôr nahrám aj prepis, teda text podcastov, aby ste mohli počúvať a čítať naraz. Ak sa vám tento podcast páči, môžete ma podporiť a kúpiť mi virtuálnu kávu, alebo aj 2. Link v popise tejto epizódy. Ďakujem, čaute.